Riešenie Accu-Check Smart Guide umožňuje monitorovať a spravovať hladiny glukózy v aplikácii na smartfóne. Senzor CGM sa aplikuje v niekoľkých krokoch. Pozrime sa na ne spolu. Skôr než začnete, pripravte si tieto položky. Alkoholový tampón na dezinfekciu. Nové nepoužité zariadenie Accu-Check Smart Guide. Smartfón so stiahnutou aplikáciou Accu-Check Smart Guide a nastaveným účtom Accu-Check. Senzor sa musí aplikovať na zadnú časť ramena. Každých 14 dní sa senzor musí vymeniť. Pripomíname, že pri výmene senzor neaplikujte na rovnaké miesto. Striedajte polohu aj ramená, aby sa koža mohla správne zahojiť. Pred aplikáciou senzora dezinfikujte pokožku. Pred pokračovaním sa uistite, že úplne vyschla. Potiahnutím za uzáver otvorte zariadenie. Odskrutkujte modrý otočný kryt, kým nebudete počuť tento zvuk. Tento zvuk signalizuje, že zariadenie je nové a ešte nebolo otvorené. Ak už bolo otvorené, okamžite ho zlikvidujte a vezmite si nové. Pozrite sa do aplikátora a skontrolujte, že ihla smeruje priamo nahor, ale určite sa jej nedotýkajte. Ak spozorujete akékoľvek poškodenie, zlikvidujte zariadenie a použite nové. Odstránený modrý otočný kryt nenasadzujte späť. Unechajte si ho. Je na ňom vytlačený PIN kód potrebný na pripojenie senzora k smartfónu. Teraz ste pripravená aplikovať senzor. Položte si ruku na opačné rameno, aby ste uľahčili aplikáciu senzora. Stiahnite si pod rameno a priložte aplikátor na kožu. Aplikátor pevne pritlačte na kožu, kým nepočujete kliknutie. Pri odstraňovaní aplikátor neotáčajte, ani s ním nekývte. Lepiacu náplasť uhľadte, aby sa zaručila správna aplikácia. Senzor môžete nosiť maximálne 14 dní. Senzor je teraz pripravený na pripojenie k smartfónu cez aplikáciu Accu-Check Smart Guide. Počas spárovania budete požiadaná o zadanie 6-miestneho PIN kódu na otočnom viečku aplikátora senzora. Ak potrebujete ďalšiu pomoc, postupujte podľa pokynov na pripojenie v aplikácii Accu-Check Smart Guide.